Väčšina ľudí sa len pozerá na svoj cieľ, ale nepozerá sa na to, kým sa stáva počas tej cesty. Myšlienka taková je, že hlavne keď si mladý, ako napríklad ty alebo aj ja, že máme svoje cieľe, hej? A v našej mysli si myslíme, že teraz, keď dostaneme ten cieľ, ktorý my chceme, tak to je to správne pre nás. Ale život ti povie, že nie. Že tento cieľ si len myslíš, ty si to len myslíš, že to je dobré pre teba. Ty si len myslíš, že to je tvoj cieľ. A tými pádmi, tým všetkým si vlastne kreslíš tú svoju knihu, si píšeš tú svoju knihu, ktoré verím, že jedného dňa vie niekoho inšpirovať. To, kým sa stávaš počas svojej cesty, je akýby by mala byť možno aj tá motivácia, nielen ten cieľ. My naozaj, presne to, čo som povedal, že my sa len myslíme, čo v živote chceme, ale nevieš ty, čo je najlepšie pre teba. Ty nevieš. Vie to len niečo mimo teba. Tomu fakt, že verím. A podľa toho ťa aj spokorňuje, hej, že si taký, že pokornejší. Lebo proste, nie. Nerieš to proste, že iba choď ďalej životom a mysli na to, kým sa stávaš, stále sa posúvaj, stále sa otázníkovaj, zapisuj si veci, posúvaj sa a ten cieľ potom príde. A ten cieľ potom bude potom oveľa lepší, ako ty si pôvodne myslel.